Poďme k prvej téme. Aj na slovenskom poistnom trhu sa objavujú nezvyčajné požiadavky klientov. Maximálne zodpovedný chcel byť Bača zo severu Slovenska, ktorý sa chcel poistiť, keby sa mu z ničoho nič stratilo 50 oviec, z ničoho nič. Mentálny coach mal zase záujem o poistenie zodpovednosti pre prípad, ak by si jeho klienti na základe jeho poradenstva a odporúčaní pokazili život. To sa mi Ďalší klient bol evidentne prudko veriaci, keďže žiadal o poistenie dreveného kríža týčiaceho sa nad obcov, lebo bezbožníkov je dnes veľa a nič im nie je sveté. Ja mám v Poľsku kamaráta, ktorého susedka, a to mi rozprával, naliehala na svojho manžela, aby uzavrel životnú poistku. A on sa veľmi nalakal, lebo vie, že to je veľmi nebezpečné, no, že kvôli takejto životnej poistke sa spáchalo veľa vražd. A teraz si povedal, no tak to, moja žena má možno takéto úmysly, tak sa chcel poistiť a povedal jej, dobre, uzavriem tú životnú poistku, ale uzavri ju aj ty. A ona povedala, ale Júzek, to ty ma chceš zavraždiť, ale pamätaj, že ten nápad som dostala prvá ja. Neviem, no poistiť sa, to asi všetci vieme, sa dnes dá už všetko skoro. Keď si zoberieme len seba, hej, náš organizmus, naše telo, tak vlasy sa dajú poistiť, oči sa dajú poistiť, dlhé nohy sa dajú poistiť, dlhý nos sa dá poistiť. Nepokračuj. Dobre, že si ma zastavil, tak ti poviem. Viete, prečo to... No, Milanovi už platia. Viete, prečo to hovorím, lebo... Aj ty by si si to mohla dať poistiť. No, počuj, veď to chcem povedať, že na vysokej škole som mala zopár takých spolužiakov, čo mi hovorili vtedy, teda, že sa trošku podobám na Barbru Streisand. Ale úplne. Že? No vidím. Doteraz. A mne to tak niečo medzi Trumpom a Barbarou Streisand. No tak už vekom som sa preorientovala na a Trumpa. A ty si študovala? Nedajú mi hovoriť. No, veľmi nechajte ju hovorí. Eňa hovor, ja som s tebou. No. Barbara, ja hovor. Môžem sa aj uraziť, ale ja sa neviem. Tak mi proste sa podobám. Tak mi to trošku lichotilo, tak ako není ona krásavica, ale trošku mi to lichotilo, tak som sa jedného z tých spolužiakov spýtala, že a v čom teda tak najviac? No a on začal, máte obidve zelené oči, také trošku predlžené, máš podobné vlasy, vtedy ona mala ten mikrofón, takú tú trvalú, či čo aj ja, takže aj tie vlasy, aj farbu sme mali rovnakú. Povedal, že aj taký trošku nosový, prechladnutý hlas máme, keď hovoríme. A obchádzal stále ako okolo horúcej kaše ten nos. Tak mu hovorím, no a nos? Teda tak a nos? A on sa tak na mňa pozrel a povedal, vieš čo, tam máš ešte rezervy. Bolo by treba tak zo dvakrát zlomiť. A tak, ja, že si už naša. Nie, tak bohužiaľ, ale to som tým chcela tým uzavrieť. Nikto nie je dokonalý. Že ona má poistený nos, Barbara Streisand. Akože nepovedal by človek, ale má ho a slušne poistený. Taká priateľská otázka, ano, s tým zlomeným nosom. Naozaj to chceš? Hej, Milan. Ja neviem, že jak ho má poistený, že čo sa bojí, sa ráno zobudí zrazu, kde mám nos, niekto mi ukradol nos? No nie, no nie, že sa jej stane, že však niektoré ženy si robia plastiky, aj 5-krát si prerábajú nosy a tak, že tak to dovrže a nebude mať už ten barbrovský typický nos? A ona to proste, alebo že ju Milan jej dá po nose a zrazu potom bude iný ten možno, nos. Miško, možno potom Michael teda Jackson mal asi ten nos tiež poistený a robil to na schvál vlastne. A že mu platili. Platili mu nos. Ja sa k týmto veľkým nosom nebudem vyjadrovať. Nebo... Nie, to ja nechcem skoznúť do tejto stereotypnej debaty.